Vystúpili ste v prvom bloku konferencie. Ako sa vám zatiaľ pozdáva, ako sa vám páči táto atmosféra? V prvom rade ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Atmosféra sa mi pozdáva veľmi komornejšia, ale myslím, že evidentne tí ľudia sa tešia aj na seba po tom paneli, že sa porozprávajú ešte bližšie. Konferencii sa mi veľmi páči, i keď ten program na prvý pohľad vyzeral možno tak trošku heterogénne. Myslím, že všetky prezentácie, keď zazneli v rámci prvého bloku, tak ukazovali na nutnosť robiť veci inak, pretože sa nachádzame v časoch, kedy či už to politiky alebo to ekonomický vývoj nás nútia k zmene. A teda dúfame, že aj za naše ministerstvo budeme k tej zmene môcť prispieť práve v spolupráci s tými najmenšími jednotkami rozvoja v území, samosprávami. A teda podporou hlavne takých nových tém, ako sú inovácie, konkurencieschopnosť, technológie, dáta a podobne. Aké bolo posolstvo práve vašej prezentácie? Čo by ste chceli ľuďom odkázať a odovzdať? Odkázať a odovzdať? Možno iba tak jednoducho, že dá sa to. Sme tu aj my na podporu, ale zároveň robia to všetci ostatní, takže nevidím dôvod, prečo by tá zmena nemala nastať na Slovensku. Máme tu všetky možné asi mechanizmy podpory, je to skôr o tom mindsete, ktorý musíme na Slovensku trošku zmeniť. A aj tie ekonomické ukazovatele ukazujú, že naozaj ten čas je teraz a pokiaľ niečo na Slovensku nezmeníme, tak to bude buď horšie, alebo aspoň tak rovnako zle, ako je teraz. Ďakujem pekne. Ako sa vám páči na konferencii a ktoré možno z tém vás najviac zaujali? Páči sa mi, miesto je super. Človek sa má na čo pozerať, nie len na pódiu, ale aj mimo. A je to také komornejšie, čo je tiež príjemné. No a z tých prezentácií asi prezentácia z ministerstva dopravy, pani pani Žiláková, tak to bolo celkom zaujímavé, bolo vidieť, že o tom pomerne veľa vie a sú to také veci, ktoré človek bežne nevidí takto v detaile. A aké posolstvo nesie vaša prezentácia? No, ja mám tiež takú prezentáciu, ktorá nie je iba že čisto realitná a je to o tom, ako by nehnuteľnosti mohli zachrániť Slovensko. A presnejšie povedané, ako by mohli vyriešiť náš problém, ktorý máme s demografiou pre najbližšie 10 rokov. V čom vidíte jedinečnosť konferencie Future Fusion? Na Future Fusion sa mi páči to, že nie je to konferencia, kde je len jedno odvetvie alebo jedna sféra ako reality alebo financie, ale sú tu odborníci z viacerých oblastí. Sú tu zo štátnej správy, z ministerstva, sú tu podnikatelia z financií, z realít, z IT, čiže je to také rozmanité, to sa mi páči na tejto konferencii. A vašou prednáškou, čo ste chceli divákom, návštevníkom konferencie povedať? Chcel som im povedať to, aby bola zameraná hlavne na realitných maklérov, aby využívaním technológií, čo je u nás ešte veľmi v plienkach oproti západným krajinám a Amerike, aby využívaním technológií a konkrétne CRM systémov, aby realitní makléri dokázali získať viac zákazníkov, viac biznisu a viac peňazí. Minulý rok ste tu boli ako čestný host a dnes jeden z prezentujúcich. Tak ako sa vám páčilo? Ďakujem pekne, páčilo sa mi v oboch pozíciách, takže neviem to nejako extra porovnať, ktorá viac, ktorá menej, lebo sú trošku odlišné. Minulý rok som bol v pozícii takého diváka, pozorujúceho, teraz sme mali rozhovor, takže trošku iná pozícia, ale som rád, že som tu mohol byť. Čomu ten rozhovor smeroval? O čom bola vaša diskusia? Moja diskusia bola na tému eurofondov. Trošku som chcel divákom približiť systém fungovania eurofondov, odkiaľ pochádzajú tieto zdroje a akým spôsobom sa dostávajú na Slovensko. Celkovo v čom vidíte alebo vnímate jedinečnosť konferencie Future Fusion? Future Fusion je jedinečná konferencia v tom, že prepája rôzne sektory a nie je čisto vyhranene tematicky zameraná, ale sú tu rôzne firmy od IT cez marketingové firmy, konec koncov aj my sme trošku mimo témy, ale je tam nejaký priesečník, takže toto je podľa mňa veľmi vhodná iniciatíva, ako prepájať ľudí z rôznych sektorov. Takže sa zúčastníte aj 3. ročníka? Určite, áno, veľmi rád. Konferencií sa ročne koná množstvo, ale v čom vnímate túto ako jedinečnú? Ja som tu síce krátko, takže nenavnímal som to celé, ale ten mňa zaujal na tom celom asi na vás ten lead, nejaké tie školenia, tá budúcnosť a tie eurofondy, ktoré by sme mohli možno využiť aj my na našich projektoch, či je to na
kaštiely alebo na projektoch, ktoré v budúcnosti by sme chceli realizovať. A čo by ste chceli odozdať vašou prezentáciou? Odozdať máme projekt Island Retail, ktorý realizujeme v Trnave. Chceme ich robiť v budúcnosti aj v iných lokalitách. Takže asi, aby sme odprezentovali retail, taký, ktorý je estetický a dizajnovo nadčasový a chceme ho vytvárať aj v iných mestách a krajoch. V čom vidíte jedinečnosť konferencie Future Fusion? Mne sa veľmi páči prostredie, páčia sa mi rečníci, páči sa mi organizácia. A za mňa bol veľmi unikátny prístup pána profesora Čecha, tým, že bol medzinárodný pohľad, tak ten mi tak veľmi otvoril rôzne pohľady na širšie súvislosti, takže bolo to pre mňa v tomto veľmi výnimočné. A v čom bude výnimočná vaša prezentácia? No, ona bude výnimočná asi iba v tom, že budem zdieľať svoj život, takže ten príbeh bude jedinečný a verím, že to môže pomôcť aj ostatným, ktorí sa tu zúčastnili, aby mohli získať aj tieto pohľady. Ešte v krátkosti k možnému príbehu, keby ste povedali pár slov, aký je váš príbeh? Tak príbeh je v tom, že ja som teda investor, ale že investor do nájomných nehnuteľností, to o mne vie veľa ľudí. Na druhej strane, že všetko to začínalo myšlienkou, takže pre mňa je dôležité to, že myšlienka má veľkú hodnotu a tým vlastne povzbudzujem aj ostatných, že ak majú myšlienku, s ktorou sú stotožnení a priraďuje nejakú primeranú vážnosť, nech ju smelo rozvíjajú ďalej a že môže vytvoriť v živote veľké hodnoty.